Chcela by som dnes trošku rozprávať o tých afirmáciách, ktoré je dôležité si hovoriť každý deň. Možno, že nám to bude pripadať trošku divné, že hovoriť si afirmácie len tak do vetra, ale verte mi, že podľa anielskej terapie a podľa anielíkov to, čo sa vyšle do nebička, padá na nás ako zlatý dážď. Každé ráno, keď vstanem, tak posadím sa na posteli, pozriem von oknom a aj keď je zamračené, si hovorím, ale ma čaká krásny deň. No Alenka, čo by si tak teraz asi robila? Postavím sa, prídem do kuchynky, spravím si kávičku, sadnem si a robím rannú meditáciu. To znamená, že buď rozmýšľam nad tým, čo sa mi snívalo a trošičku si to pospájam, alebo samozrejme chytím moje milované karty anielské a vyložím si anielské karty. A k tomu patria moje rané afirmácie. Prvá afirmácia je taká: ďakujem vám, anielici, že ste stále pri mne a pomáhate mi. Druhá afirmácia je: som zdravá, úspešná, sebavedomá žena. Tým pádom si dávam krásne základy na zdravie, úspešnosť, sebavedomie. A ešte k tomu som chcela podotknúť: a žijem len pre daný okamih. Učím sa to. Vždy si hovorím tu a teraz. Čiže keď ma aj pri tej afirmácii prepadnú nejaké také čierne myšlienky, vždy si poviem: Alenka, tu a teraz, tu a teraz. To znamená, že to je najbližších 24 hodín. Veď to už je zázrak, že sedíš v tejto kuchyni svojej krásnej a piješ úžasnú kávičku. Kávička ide pekne do brúška a roznáša, niekto by mohol oponovať, že je trošku akože horšie pre zdravie, ale ja tvrdím, že mi robí vynikajúco pre zdravie. Cítim sa svieža, úžasná a tým pádom mám úžasný a krásny deň. Druhá afirmácia: moje telo je pružné, štíhle, vo vynikajúcej kondícii. To znamená, keď ja doraňajkujem, osprchujem sa a idem si zacvičiť. Niekedy sa neviem sústrediť na cvičenie, lebo samozrejme tie myšlienky vám pracujú, ale vždy mi naskočí: robíš to pre seba, robíš to pre seba, robíš to pre seba. A to si opakujem, pokým sa to telo alebo myseľ nesústredí fakt len na to cvičenie. Potom si sadnem a spravím si väčší výklad už a vykladám si vždy 5 kariet. To znamená, každá karta vám niečo znamená pre daný deň. Dnes som si vyťahla radosť, čo je po láske najvyššia emócia. Čiže už viem, že dnešný deň sa nesie v znamení radosti. To znamená, že tá psychika je presne na to nastavená. A už len čakám, čo sa mi také vynikajúce podarí. A ani sa nenazdám a siahnem po knihe, ktorá mne ten deň má niečo povedať. A táto emócia, radosť, tu si snažím udržať celý deň. Z toho mi ide ďalej ďalšia karta: správny čas. A tu sa trošičku pozastavím, lebo niekto tvrdí správny čas. Kedy? A ja stále tvrdím: tu a dnes. Už teraz hneď je správny čas. Aj teraz, keď už sa rozprávam tu s mojou priateľkou, je to správny čas na náš rozhovor. Teraz si máme povedať určité veci, ktoré sú dôležité pre nás dve, ale súčasne sú dôležité, dá sa povedať, pre celý vesmír. Lebo moja priateľka odchádza vo vynikajúcej nálade domov k svojim detičkám a ja sedím vo vynikajúcej nálade tu. To znamená, tá radosť so správnym časom idú ruka v ruke. V tomto prípade. Tretia karta, ktorá je úžasná, takisto záplava hojnosti. Ale milí priatelia, záplava hojnosti nielen v tom význame záplava peňazí, ale je to záplava lásky, záplava radosti, záplava rodinného šťastia, rodinného zdravia pre celú rodinu, ale dá sa povedať aj pre celú planétu. A tu, na čo vidíte, tie zlaté dukátiky, čo idú bohyni z rúk, tak to je vlastne zlatý dážď všetkého dobrého, čo padá na každého človeka. V prvom rade na vás a na to nadväzuje ďalšia karta: zákon príťažlivosti, čo vyšleš, to dostaneš. Veď aj mnohí, čo sa modlia, čo poznáme toľko náboženstiev,
ale ja tvrdím, že je len jeden Boh, keď sa vysiela modlitba, ktorú hovorí jeden človek, ide lúčik tenučky do nebíčka, ale padá to vo forme zlatého dažďa na daného človeka. Ale keď sa spoja 5, 10 tisíci a vysielajú modlitbu, to až aký mocný lúč ide. A poznáme veľa prípadov z reality za človeka chorého, keď sa modlíme, aké zázračné uzdravenia sú. To znamená, že tento zákon príťažlivosti je najplatnejší z celého vesmíru. Čo vysleš, to dostaneš. Čiže aj keď vám napadne negatívna myšlienka, pozrite sa jej do očí. Dobre, čo mi chceš povedať? A vy tú negatívnu myšlienku môžete len vyzmeniť. Nikto iný. A na to nadväzuje 5. karta, podnikanie. Ste stvorení na samostatné podnikanie. Tu mi veľa klientov oponuje. Veď ja nemôžem samostatne podnikať. Ja mám vynikajúcu prácu, zamestnávateľ ma vynikajúco platí. OK, viete, čo je myslené ešte tým podnikaním? Vaše záľuby. Do toho patrí malovanie, kreslenie na výkreslen, písanie kníh, písanie básniček, dajme tomu pre seba. Koľko zaľúbených mužov píše krásne básne svojim vyvoleným. V podstate sú umelci. K tomu patrí spievanie. Niekto rád štrikuje alebo pečie. To je vaše vlastné samostatné podnikanie. A to je vnímané tak. To keď rozvíjate, potom aj do práce prídete s úplne iným pohľadom na svojich kolegov. Čiže aj keď tá práca nie je až taká, že by vás to bavilo, ale prídete domov a idem si robiť to svoje podnikanie, čo je moje. A môžete z toho aj zarobiť peňažky, veď to anjeli neodsudzujú, to vám anjeli žehnajú, lebo záplava hojnosti. A tá záplava hojnosti padá na vás vo forme samostatného podnikania. A to samostatné podnikanie, to sú vaše záľuby. To nie je len samotná práca. Niekto napríklad sedí celý deň pri počítači a poznám ľudí, čo potom idú na druhý deň, ja neviem, chytať ryby. A akí umelci sú, keď tú rybu pripravia, že sa oblížete až za ušami. Je to jeho podnikanie. Lebo vy sa z toho tešíte, že vás, dajme tomu, pozberie na niekto na takú dobrú rybičku a vám to dobre spraví. Keď si vyšlete tieto afirmácie, takto ako som vám odprezentovala dnešný výklad, platný na tento deň pre mňa, ale teda aj pre vás samozrejme, lebo vám to hovorím, je to jeden úžasný, nádherný deň. A za ten deň sa oplatí žiť a tešiť sa. Aj si zatancovať. Čo je úžasné.